Asi si nevedel, že aj topánka ťa môže diagnostikovať. Všimni si, že táto moja topánka má tu také vyvýšeniny, ktoré slúžia proti šmykaniu. Keď si všimneš v tejto časti, kde je jedna sklenieb, nemám tu nič, je to úplne hladké. A to isté napätie, pozeraj, ak vyzerá moja päta. Áno, tieto topánky nosím už veľa, minimálne 3 roky, takže sú už dosť vychodené. Ale teda je veľmi dôležité si všímať, že vlastne ako ich máš vychodené, tie tvoje topánky. Môže to ukázať aj na to, či napríklad sa ti členky prepadávajú. Napríklad, ak máš nejakú urobenú vyvýšeninu na pätu, čo je dosť bežné, tak budeš možno vidieť, že jedna strana je viacej skosená, tuto, ako tá druhá. To už ti ukazuje, že tlačím viacej do jednej strany a tým pádom sa tá časť tej podrážky skosila. Ak máš topánku veľmi vychodenú takým spôsobom, tak je lepšie sa jej buď zbaviť, alebo ju nejako opraviť, pretože vlastne to skosenie ti potom môže spôsobiť, že ty vlastne potom ešte viacej zle chodíš, lebo už tá topánka celá je krivá. Postavenie tvojich nôh takisto ovplyvňuje tvoje držanie tela, čo potom vie ovplyvňovať iné veci, ako napríklad bolesť chrbtice. Ja preto ináč nosím rada barefooty po lese, lebo viacej si tak tú nohu stimulujem. Zároveň doma robím rôzne cvičenia na to, aby som si posilňovala a zlepšovala postavenie mojej klenby.